Veľa rodičov sa pýta, čo vlastne ten detský testing je. Nie je to skúška, nie je to súťaž, je to moment, kde každé dieťa ukáže, čo sa naučilo. Žiadny tlak, žiadne porovnávanie. Chceme, aby každé dieťa zažilo pocit, pripravil som sa a zvládol som. Cesta Krav Maga je pre každého. Sleduj nás alebo napíš správu.